Autobusová linka číslo 39 je legenda. Už v roku 1982 odvysielala československá televízia dokument Mesto v meste a ten sa začína práve záberom na preplnený autobus. Na rovnakej zastávke sme si na ranný spoj počkali aj my a zábery dokazujú, že za 31 rokov sa toho veľa nezmenilo. Študenti sa preto rozhodli, že spíšu petíciu. V rámci petície 39 je autobus a nie je vozeň pre dobytok, tak chceme vyzbierať podpisy a podpisy zašleme alebo predložíme na magistrát pánovi primátorovi. So získavaním podpisov by v Mlynskej doline nemal byť problém. V Mlynskej doline býva približne 10 000 študentov, ktorí využívajú v prevažnej väčšine mestskú hromadnú dopravu. Skúsenosti s preplnenými autobusmi majú takmer všetci. Cestujem pravidelne, nemám inú možnosť a regulárne stále preplnený. Vždy, každý deň je preplnený a každú hodinu, takže či idete ráno, či idete v noci, alebo po obede stále je plný. Takéto cestovanie je preto neraz aj bolestivé. Spolužiak, ten mal veľký problém, keď sa ešte snažil natlačiť do toho autobusu, ale proste sa už nezmestili a od La Franconie až po Zoo v podstate mal tie proste stále pricviknuté. Vedenie dopravného podniku o probléme vie, študentom však pomôcť nedokáže. Akékoľvek žiadosti o navýšenie liniek treba adresovať magistrátu hlavného mesta Bratislava. To, v akej miere bude vedieť mesto posilniť dopravné spojenie k študentským internátom, to nezáleží tak povediac od množstva podpisov, ale od finančných možností bratislavského magistrátu. V roku 2003 padol v Mlynskej doline navyše rekord, keď sa do jediného autobusu vošlo 359 cestujúcich. Keď som mal pocit, že sa tam viac ľudí nezmestí, išiel som aj ja a nakoniec som aj tak skončil až niekde v strede autobusu. Študentskí aktivisti sa preto v súvislosti s petíciou rozhodli, že 10 rokov starý rekord by chceli už v čo najbližších dňoch prekonať. Ivan Janko, RTVS.